Juraj Slafkovský zaznamenal svoj prvý viacbodový zápas v kariére. Svojím druhým tohto sezónnym gólom znižoval v dueli proti silnému Bostonu na 1-3 a pripísal si aj asistenciu na druhý presný zásah Montrealu. V dueli, ktorý jeho tým prehral 2-5, strávil na ľade 16 minút, zaznamenal plusový bod, bodyček a 2 bloky. Posledné zápasy sa rozbieha jeho produktivita. Koľko bodov nakoniec urobí? Shots during the year that don't go in. Well, this time it's the right place, and where does he put it? Short.